Začal som kráčať k nemu s myšlienkou, toto je určite Boh. Bol som zvedavý, či uvidím jeho tvár a budem vedieť, aký je. Keď som sa dostal k nemu bližšie, tvárou som sa vnoril do toho svetla. Pritom to nezraní oči, môžete sa doň dívať. Keď som sa dostal tvárou blízko k jeho tvári, lebo som dúfal, že preniknem ten závoj, zrazu sa pohol. Premýšľal som, prečo to urobil. Bol som tak blízko, že by som mohol vidieť jeho tvár. Ako sa pohol, celá žiara sa pohla s ním. A priamo za ním bol kruhový otvor, rovnaký ako ten tunel, ktorým som prešiel. Videl som, ako sa otvára a bolo to, ako by som stal v jaskyni a hľadel cez tento otvor do krajiny. Boli tam zelené pláne, lúky, polia ležiace priamo pred mojimi očami. Vyzeralo to ako nejaká nová planéta. Videl som kryštálovo priezračnú rieku tečúcu krajinou. Podobalo sa to zemi, ale bolo to neporušené. Úplne nová zem. Každý kúsok mojej bytosti vedel, podarilo sa mi to. Jednoducho som to nejako vedel. Podarilo sa mi to. Ako si som vedel, že patrím sem a že tu som doma. Napadlo ma, prečo som sa nenarodil tu, ale na tej mizernej zemi? Prečo? Lebo musíš byť znovu zrodený z Ducha Božieho, musíš sa prerodiť na nového človeka, aby si sa sem dostal. Stál som tam neuvedomujúci, že presne toto sa stalo v sanitke, že moje znovu zrodenie nastalo počas modlitby na smrteľnom lôžku. Vôbec som netušil, že Boh ju vypočul, dotkol sa môjho ducha, očistil do snehobiela môjho vnútorného človeka a ten zostal kryštálovo čistý. Takže tam stojím prezerajúci krajinu a jediné, po čom túžim, je preskúmať ju. Napadlo ma, mohol by som sa tam prejsť. Videl som, že rastliny vyžarovali tú istú životnú silu, ktorú som zažil v Božej prítomnosti. Ak na ne stúpim, okamžite sa narovnajú. Žiarili. Všetko, čo tam bolo, vyžarovalo život. Ako som sa chystal vykročiť, postavil sa priamo predo mňa, zablokoval mi cestu a spýtal sa: Jan, teraz keď si to videl, chceš ísť sem, alebo sa chceš vrátiť? Vrátiť sa? Och, na čo chcem vojsť? Nepohol sa. Povedal som, nemám sa pre koho vrátiť, som slobodný, bez ženy, nemám deti ani nikoho dole, prosím, pusti ma dnu. Nepohol sa. Napadlo ma, že ak pozná môj život, možno, že vie o nejakom nemanželskom dieťati, čo mám dole. Možno som nejakému dievčaťu zničil život, keď so mnou otehotnela a on chce, aby som sa vrátil a našiel to dieťa. Keď stojíte pred Bohom, netvárite sa tam ako nejaký frajer, lebo je jasné, že on vie o vás všetko a chcete byť v poriadku. Myslel som na to, že asi som urobil niečo zlé a musím sa vrátiť. Stál som tam a on sa nehýbal. Povedal som, Bože, nikomu nič nedlžím, nemám pôžičku ani hypotéku, pusti ma dnu. A on nič. Ja mu hovorím, počas môjho života ma nikto skutočne nemiloval. Tvoja láska sa dotkla môjho srdca. Nikdy som nezažil takú čistú lásku. Môžem tu zostať? Vôbec sa nechcem vrátiť. Ľudia túžia manipulovať, ovládať, majú zištné motívy, ale tvoja láska a prijatie je tá najčistejšia vec, akú som v živote našiel. Nikto sa takto o mňa nestará, ani ma nemiluje. Nemám sa ku komu vrátiť. A on sa opäť nepohol. Napadlo ma, dovolil mi povedať posledné s Bohom krutému svetu, potom využijem šancu a prekročím túto líniu a snáď ma už nezastaví. Ako som sa otočil, aby som to urobil, Boh mi ukázal jedinú osobu, ktorá ma milovala, starala sa o mňa, prijala ma a modlila sa za mňa počas celého môjho života. Obzeral som sa a priamo za sebou som videl moju matku. I hneď, ako som ju zbadal, ma napadlo, čo sa stane, ak sem vojdem. Ak to urobím, budem jej môcť povedať, že sa mi to podarilo. Dá sa odtiaľto komunikovať nadol? Neviem. Nechcem to riskovať. Ak zomriem a vkročím sem, bude moja mama vedieť, že som sa v sanitke modlil, odovzdal život Bohu a že mi Boh odpustil. Napadlo ma, nie, určite si bude myslieť, že jej pôžitkársky syn išiel priamo do pekla. Nemá žiadny dôvod veriť v niečo iné. Celým svojim životom som sa vysmieval Bohu. Pomyslel som si, Bože, chcem sa vrátiť kvôli mojej mame. Viedol som tak sebecký život. Chcem jej povedať, že to, čo mu verí, je skutočné. Ak sa tam vrátim, už som zistil, ako vyzerá toto miesto a vrátim sa sem, či mi to tam niekto uverí alebo nie. A ak mi to aj nikto neuverí, mne je to jedno. Viem, že keď zomriem, zmiznem z dola a pôjdem priamo do Božej blízkosti, lebo
viem, že som zmierený s môjim stvoriteľom, viem, že mi je odpustené, viem, že som prijatý a viem, že ma vezme k sebe späť. V srdci mám absolútnu istotu bez štipky strachu zo smrti. Potom som sa spýtal, ako sa vrátim, aby som to povedal mame. Odpovedal, synu, ak sa chceš vrátiť, musíš vidieť veci v novom svetle. Ako ich ja vidím vo večnosti, nie ako ich vidíš ty. Keď ťa naplní moja láska, budeš hľadieť na ľudí a milovať ich úplne inak. Spýtal som sa, ako sa vrátim cez ten tunel. Keď som sa tam obrátil, namiesto mojej mamy som priamo za sebou uvidel otca, brata, sestru, úplne zreteľne a tisíce ľudí, ktorých som nikdy nevidel. Spýtal som sa, kto sú títo ľudia? Odpovedal, Jan, ak sa nevrátiš, väčšina z týchto ľudí nikdy nenavštívi nejakú cirkev, aby počuli moje meno. Cirkev? Čo s tým mám ja? Ani tých ľudí nepoznám. Ľúbim svoju mamu a kvôli nej sa chcem vrátiť. Odpovedal, Jan, milujem tých ľudí a túžim, aby všetci prišli a spoznali ma. Čože? Ja som sa staral o svoje veci, ale Boh mi ukázal, že On má srdce pre každého. Videl som 100 000 ľudí. Síce som tomu nerozumel, ale vedel som, že Božie srdce sa chce dotknúť každého z nich. Povedal som, Bože, nič o nich neviem, ale ako sa vrátim späť do tunela, do tmy a do môjho fyzického tela? Neviem ani, ako som sa dostal sem. Odpovedal, synu, nakloň hlavu. Pocítiš, ako ti vyschnú zaliaté oči? Teraz ich otvor a pozeraj. Okamžite som bol späť s naklonenou hlavou, ktorú som predtým nemohol pohnúť, a moje otvorené pravé oko hľadelo dopredu, kde som videl svoju zdvihnutú pravú nohu, ktorú držal mladý doktor, predtým ju pichal ihlami a teraz ju rezal nožom alebo niečím ako skalpel do chodidla ako do kusa mŕtvého mäsa. Keď som otvoril oko a uvidel to, napadlo ma. Čo to robí? Myslí si, že som mŕtvý? Prečo mi reže nohu? Napadlo ma. Naozaj som videl Boha? Prechod bol tak náhly. Myslel som, že by bolo ľahšie, keby som preletel z nebies cez mraky do nemocnice, do môjho tela. Ale toto sa stalo v okamžiku, keď to Boh povedal. V tú chvíľu sa uvoľnila Božia moc, lebo keď On prehovorí, veci ožijú. Aj mŕtvi môžu ožiť, keď prehovorí, lebo Jeho slovo má tvorčiu moc. Ležal som a úprene pozoroval toho doktora, ktorý sa zrazu zarazil. Myslím tým, keď máte pocit, niečo sa deje. Otočil sa a uvidel moje oko hľadiace na neho. V okamihu, keď zbadal môj úprený pohľad, zbledol ako stena a skoro prerazil strop. Pomyslel som si, čo to stvára, a pozoroval som ho ďalej. Vtedy lekára napadlo, že možno zasiahol nerv, ktorý spája chrbticu s chodidlom, a keď do neho zarezal, spôsobilo to mimovoľný pohyb tela a hlavy a teraz sa na neho pozerá oko mŕtvého muža. Keď sa rozčúlene díval na moju tvár s myšlienkou, že to sa len telo pohlo a ja som rozmýšľal, čo sa to tu deje, Boží hlas zrazu prerušil moje myšlienky a povedal, Jan, práve som ti vrátil život. Čože? Bože, ak je to pravda a tento muž vôbec netuší, čo sa tu deje, pomohol by si mi otočiť hlavu vľavo a dívať sa inde? Už ho mám dosť. Sila sa mi vrátila do krku, hlava sa otočila a ľavé oko zostalo suché. Vzadu v dverách sestričky a ošetrovatelia hľadeli na mňa. Keď sa mi otvorilo ľavé oko, zdesili sa. Tá, čo bola vpredu, skočila dozadu a udrela tú za ňou a skoro jej vyrazila zuby. Čo to robia, pomyslel som si a pozeral na doktora. Držal mi stále nohu a triasol sa ako osýka. Napadlo ma, musí tu byť logické vysvetlenie. Určite mi niekto dal elektrošok. Otočil som sa, tam nikto. Nemožné. Pozrel som vľavo, nikto. Doktor mi stále držal nohu, sestričky boli v panike a ja som premýšľal. Nie je možné oživiť človeka tým, že mu držíte nohu alebo sa naň dívate. Musíte mu dať umelé dýchanie, masáž srdca alebo elektrošoky. Keď som sa na nich díval, došlo mi, že asi som naozaj videl Boha. Keď prišiel lekár a povedal 15 minút mŕtvy a pripevňoval mi infúziu, uvedomil som si, toto je abnormálne. Napadlo ma, keď som práve videl Boha, znamená to, že môj život sa úplne zmení. Napadlo ma, kde začnem? Kde začnem? Čo teraz? Ako mám začať nasledovať Boha? Potom som si uvedomil, že ak som bol tak dlho mŕtvy, možno, že zostanem na prístrojoch a už sa nikdy nedostanem z nemocnice.